Sviatočnú nedeľu oslavoval každý po svojom. Pre atlétov bol 1. maj predovšetkým sviatkom športu. V Martine prebiehalo prvé kolo majstrovstiev Stredoslovenského atletického zväzu staršieho žiactva v súťaži družstiev a hostitelia mohli byť nadmieru spokojní. Účasť mladých talentov prekonala všetky očakávania. Máme v súčasnosti 273 pretekárov prihlásených, ktorí 591 štartov, hej, čiže veľmi pekné číslo. Vidíme, že aj po tom covide, hej, že tie deti majú chtíče, nazvem to, aby sa zúčastňovali na pretekoch a chcú pretekať. Na podujatí bola zastúpená celá stredoslovenská oblasť vrátane Banskobystrického kraja, ktorý podľa pôvodného členenia zastrešuje Stredoslovenský atletický zväz. No a zaujímavosťou bolo, že zastúpení boli aj atleti z Nitry. Stredoslovenský atletický zväz zahŕňa aj atletický klub AC Stavbár Nitra, pretože v rámci tých stanov, ktoré máme, kluby vždy začiatkom roka sa prihlasujú, pod ktorým atletickým zväzom by chceli ako zúčastňovať sa pretekov. Hej, a na tento rok sa prihlasili aj atleti zo atletického klubu Stavbár Nitra. Staršie žiactvo má disciplíny 60 metrov, 150 metrov, 300, 800. U chlapcov je to 3000 metrov, dievčatá 2000 metrov a potom sú tu prekážkové behy 100 metrov prekážok, 300 metrov prekážok. Beha sa aj steeple 1500 metrov prekážok, ktorý nie je na pláne dnešného podujatia. A potom sú tu skokanské disciplíny, diaľka, výška a vrhácké disciplíny, guľa, disk, oštep, kladivo. A predpokladám, že tu máme ako vždy horúce želieska v ohni domácich pretekárov. Je jasné, hej. Mrzí ma, že nemohol nastúpiť dneska Robo Mareta, ktorý bol, nazvem to, suverén na 60-ke, 150-ke, ktorý bol medalista z majstrovstiev Slovenska, ale potešujúce je Lavla Frličková, majsterka Slovenska vo viacboji, nastúpila dneska v takých, nazvem to, v doplnkových disciplínach 60 metrov. Myslím, že bola tretia teraz, hej, a bude aj vo výške. No a na súťaži bola samozrejme zastúpená aj perla martinskej atletiky, tak v súťaži žiactva dorastu aj juniorov. Chôdza, v rámci ktorej v nedeľu vynikla Martinčanka Petra Kusa, ktorá excelovala v chôdzi na 3000 metrov. A zrejme tu v Martine musí tak hriať pri srdiečku, že takéto prestížne podujatie sa koná práve tu a hlavne, že sa má kde konať. No, veľmi pekne ďakujem Stredoslovenskému atletickému zväzu, mestu Martin a samozrejme aj Vúcke, hej, že sa nám podarilo spoločnými silami vybudovať tento pekný atletický stánok. Je to úplne super, je to tu veľmi pekné a je strašne dobre sa mi tu beha. No, dobre sa išlo po novom štadióne a je to fajn. No, my v Nitre nemáme taký štadión, trošku starší, čiže je to cítiť, ale akože fajn sa mi bežalo. Čo máš ešte pred sebou, čo ťa čaká? Ešte 300 prekážky a oštep. Vlastne ja idem teraz prvýkrát oštep, ale na tréningu sme to skúšali a ja som predtým bol kriketkár, čiže vlastne plynule prechádzam na ten oštep. Pozerám, že ruky máš silné. Ďakujem, áno, áno. Ja idem iba prvý pretek, áno. Dobre, takže v akej disciplíne? 300 metrov. Je to trošku stres, ale hádam to dám. A tá konkurencia podľa teba je aká? Veľmi silná. Medzi domácimi pretekármi si výborne počínala napríklad aj rýchlonoha Pavlína Redechová, ktorá v behu na 2000 metrov nechala svoje súperky za sebou. Ku koncu mi celkom došli síly, lebo som bola teraz v chorách a nemala som moc dobrý dých. A ja som si všimla, že aj tréner ťa teda tak patrične podporoval počas celého behu, čiže aj to ti dodávalo zrejme tú silu. Áno, a aj moji kamaráti, čo ma v tvorej vladi, tak aj to mi dosť dodávalo silu. Kalendár atletických pretekov je plný, takže je veľmi fajn, že na Martinskom atletickom štadióne nebude núdza o výborné výkony talentovaných športovcov, ktoré sú vždy pastvou pre oko divákov.